17 rokmi sme sa rozhodli, že ideme otvoriť reštauráciu, ale s tým, že ideme robiť len pizzu. Musela som sa naučiť chodu tej kuchyne a tej logistike, koľko čoho treba vlastne objednať, aké treba urobiť prípravy. Potom prišiel k nám taliansky šéf-kuchár. On prišiel na čas s manželkou z Neapola bývať do Spišskej Novej Vsi. Bolo vhodné, že začal u nás pracovať, pretože sme ešte nemali vytvorený nejaký ten štýl tej reštaurácie, že vlastne čo konkrétne a respektíve akú kuchyňu budeme robiť. Ideme si navariť risotto ai frutti di mare, čiže risotto s plodmi mora. Budeme potrebovať olivový olej, víno, ryžu, kalamáre, mušle, krevety, chobotnicu, bazálku, potom krevetový vývar, vývar z mušly a rybací vývar, čiže vždy 3 druhy vývarov.